Vážení priatelia, volám sa Pavol Príbela a spolu s priateľkou Miškou Povalovou sme sa rozhodli natočiť pre vás prvé video na stránke antimafia.at. A zda sa pýtate, že prečo sme sa rozhodli povedať nie mafii a postaviť sa jej? Je to preto, že nám vzali roky života a hlavne zdravie. Postupom času sme získali množstvo dôkazov. Aj keď sa nás snažili zabiť a spolu s políciou a prokuratúrou dostať do väzenia bez jediného dôkazu, tak sme i napriek tomuto všetkému si povedali dosť. Ale dnes toto video bude o inom prípade. Na začiatku príbehu bolo vyšetrenie v nemocnici Salzburg. V tejto nemocnici mi stanovili diagnózu čierny kašel. Ja som však doktorovi povedal, som očkovaný a tým pádom je to vylúčené. On však môj názor nebral vôbec do úvahy. Samozrejme, bola to zlá diagnóza. Vo februári 2018 mi povedal, že do mesiaca budem robiť. Namiesto toho je teraz rok 2021, problémy sa nabalili a ostal som dôchodcom v mojich 35 rokoch. Rozhodol som sa ho zažalovať. Na radu právnika sme však zažalovali nemocnicu. Viete, ako to dopadlo? Práve v týchto dňoch pracujeme už na druhom odvolaní. Teraz pre zmenu do Viedne. Toto je špička ľadovca. Sme svedkami toho, že právnik, ktorý má zastupovať svojho klienta, sa dohodne s protistranou a sabotuje prípad. Sme svedkami toho, že posudkový lekár si protirečí a nevie ani základy medicíny. No a súd rozhodne v prospech nemocnice. Sťažnosť na advokátsku komoru, ktorá sídli na rovnakom mieste ako dotyčný advokát, sa rovná nule a odmietnutiu. Máme za to, že sme narazili na organizovaný klub podvodníkov, kde právo a spravodlivosť nemá šancu uspieť. Nieraz sme počuli od priateľov, susedov, že ich nemocnica poškodila. Ale na súd ich nikto nedá, pretože vedia, že výsledok je už dopredu daný. Preto sme sa rozhodli bojovať aj na tejto úrovni a dosiahnuť to, že očkovania budú akceptované z každého štátu Európskej únie. Že keď doktor, nemocnica pochybí, tak bude niesť aj diel zodpovednosti, rovnako ako posudkový lekár či právnik. Nie je prípustné, aby sa v tomto svete diali takéto veci, práve naopak. Nadišiel čas urobiť s tým rázny koniec. Všetko, čo konáme a budeme konať, bude pre dobro všetkých ostatných. Je jedno, či bojujeme v Rakúsku, na Slovensku či Nemecku. Podstata je cesta. A tá dáva na známosť, že žiadame rovnoprávnosť a akceptáciu, akú majú domáci. Rakúsko sa stratilo v čase. A dnes, keď sa stretávame s tým, ako mafia ovláda štát a rozsudky sú v prospech nich, tak je najvyšší okamžik začať to meniť a dávať to na svetlo sveta. Náš hlavný príbeh sa odohráva v boji s Nangretou. Je však docela možné, že posledné udalosti má na starosti práve ona v Salzburgu. 10 dní pred rozhodnutím odvolacieho súdu nám naša pridelená právnička oznámila, že odstupuje od prípadu a pridelí nám druhého. Zároveň sme v rozhodnutí našli veľké chyby, ktoré smerujú práve k tomu, že ich odkaz v štýle nad nami aj tak nevyhráte je zreteľný. Ale bohužiaľ, páni z mafie, my sa vás už nebojíme. A postavíme sa vám kedykoľvek, pretože pravda a odvaha je viac ako vaše mafiánske praktiky. Prosím o šírenie tohto videa. Ďakujem vám za podporu a verím, že spolu dokážeme zmeniť tento vraždami a mafiou ovládaný svet. Slovenské znenie vyrobil Pavol Príbela, nemecké Miška Povalová. Vážení priatelia, tak nadišiel ten moment, kedy sme spustili prvé video pre stránku Antimafia.at a chcel by som vás
najsrdečne pozdraviť a v podstate spolu budeme moderovať s Miškou Povalovou, ktorá vlastne celé roky stojí pri mne a nebyť nej by som to už v podstate nedal. Vidíte na mne, v akom stave som, ale netreba sa nikdy vzdávať. Miška? Takže srdečne zdravím všetkých, ktorí nás práve sledujú. Ďakujem vám, že ste si našli čas a že vás zaujíma náš príbeh. A možno, že sami ste sa ocitli v situáciách, kedy ste obeťou praktík, ktoré tak povediac utlačujú spravodlivosť, čestnosť a rovnoprávnosť. A vlastne začala by som tým, že tá myšlienka založiť našu organizáciu Antimafia sa zrodila u Paľka. Paľko Príbel je typ osobnosti, ktorý nezostáva len pri slovách, ale pretvára svoje slova rovno do skutkov a činov. Taktiež je tvorcom našej web stránky, keďže sa veľmi dobre vyzná v počítačoch, má absolvované aj informatické gymnázium a vyzná sa vlastne v všetkých tých mediálnych záležitostiach. Takže keď mu to energia a sila trošku dovolí, tak pracuje vlastne na tejto našej web stránke. Taktiež chcem povedať, že Pálko predtým pracoval na letisku, miloval svoju prácu, ale zdravotné problémy mu vlastne zabránili pokračovať v tej jeho ceste a sne. No a túto lásku k lietadlám aspoň vlastne pretransformoval do dronov. Robí krásne videá s dronmi pre potešenie vlastne divákov na YouTube, ktorí majú tiež radi prírodu, respektíve kvalitné takéto videozáznamy. No a v podstate teraz ideme k tomu, o čom by mala byť táto stránka a celé tieto live streamy. Ide o to, že ako vidíte na mne, že som živý príklad toho, ako dopadne to, keď je v podstate veľa zlých ľudí, proste zlých mafiánov pokope a nerešpektujú nič, zákony, nerešpektujú vlastne to, ako by to vo svete a medzi ľuďmi malo fungovať. No a toto video, ktoré sme vlastne pripravili prvé, je ešte o momentoch, ktoré predchádzali všetkým tým pokusom o vraždu, očierňovaniam zo strany mafie Ndranghety. Dajme názov tohto príbehu a tejto skupiny Salzgreta. V podstate my sme sa presťahovali do nového bytu v decembri 2017 a hneď v podstate do 2 týždňov som mal veľké zdravotné problémy, ktoré pretrvávajú aj dodnes a ako som spomenul aj vo videu, tak v podstate som prišiel o zdravie a som penzista. No a ide o to, že človek vkladá dôveru do lekárov. Tí lekári by mali byť profesionáli a mali by byť odosobnení od toho, že či je niekto čierny, biely, fialový, ružový, či je niekto, ja neviem, moslím, či je niekto kresťan, alebo ja neviem, hociaké iné vierovyznanie. Ide o to, že tu v Rakúsku, áno, zažil som skvelých doktorov, ktorí keď nevedeli, povedali na rovinu, že nevieme, pán Pribela, čo je s vami. A to beriem. Proste keď človek nevie, tak povie na rovinu, áno, je to tak a tak. Ale hneď na začiatku sme bohužiaľ stretli človeka v nemocnici v Salzburgu, doktora, ktorý si myslí, že je Boh. No a ako bolo spomenané vo videu, neakceptoval žiadne očkovania. Vlastne jeho cieľom alebo takým záujmom nebolo pacientovi pomôcť alebo vyliečiť ho alebo podať mu takú liečbu, ktorá by bola adekvátna, respektíve zistiť príčiny jeho zdravotných problémov. Jeho cieľom bolo proste zbaviť sa jedného zbytočného pacienta, ktorý možno, že tým, že nie je domáci, nemá ani právo na poriadne vyšetrenia. Ani hospitalizáciu. Ani hospitalizáciu, ani nič. Vlastne diagnózu, stanovili mu zlú diagnózu, o ktorej sa všetko potom odvíjalo a nemocnica si nechce priznať túto chybu. Aj vyšetrenie, na základe ktorého bola táto diagnóza stanovená, je nesprávna z medicínskeho hľadiska.
Takže toto sa potom riešil, Pálko, tiež súdom. Dali sme ho na súd, vlastne celú nemocnicu a výsledok bol ten, že zo začiatku vlastne, čo sme oslovili právnika, mal skvelé recenzie, aj prvé stretnutie bolo fajn. No ale prišli sme na to, že ako šiel čas, tak vybrali si posudkového, ktorého oni chceli, v podstate. A vyzerá to tak, že bola tam nejaká nepísaná dohoda medzi našim právnikom, posudkovým lekárom. Tá súdkyňa, musíme uznať, že vlastne snažila sa nám pomôcť celý čas a ona dostala zlé dáta na výstup. Čiže vlastne ona nemohla inak rozhodnúť ako to, že vlastne posudkový lekár, ktorý je uznávaný aj v Nemecku, si vlastne s prepáčením zaviera série do huby, keďže ten jeho súdno-znalecký posudok má hodnotu nulovú, lebo protirečí si, v podstate zásadne klame v tých vyjadreniach, detekcii vlastne toho všetko, čo bolo. Bolo vidieť, že jemu nešlo o to, aby sa ukázala pravda, ale aby cudzinec držal hubu a bol spokojný, že tu vlastne je. Vlastne, že človeka zarazí, že od ľudí, ktorí majú právomoc a kompetencie a skladajú sľuby, nedodržujú absolútne nič z toho, že je niečo za tým, nejaký motív, či už finančný alebo nejaké iné hodnotenie. Ale máme taký pocit, že normálne sa to stáva ako na bežiacom páse, že to niečo normálne, čo nemá byť normálne a strašne veľa ľudí v rôznych pozíciách sklznú do takýchto machinácií a vlastne Čak jednoznačne vieme od priateľov, od známych, od susedov bývalých. Jednoducho tá nemocnica dávala veľmi zlé diagnózy, nepočúvali vôbec pacienta, že to nemôže byť a proste v žiadnom prípade. Ale ľudia ich nežalujú, lebo vedia, aký bude výsledok. Bohužiaľ. Presne. Zneužívajú to tí lekári alebo ľudia v tých pozíciách. Musím povedať, že Pálko je výnimka, lebo ja nepoznám takto človeka, čo by sa tomu vzoprel, že viete, idete do nemocnice na vyšetrenie, dajú vám zlé lieky, zlé vyšetrenia, zlú diagnózu. Po tretej operácii povedia, že nevieme, čo je vám, viete čo, nemáme na vás čas, choďte si hľadať iné oddelenie HNO. Ako to bolo neskutočné. A preto každý človek má právo naozaj na medicínske vyšetrenie a všetko, čo k tomu patrí. A tí lekári, to sme aj počuli od iných, že majú veľmi zlé skúsenosti, že lekári vlastne jednajú s tými ľuďmi, ako keby ani neboli ľudia, hej. Že, spôsobia smrť a rodičom dajú odškodné 50 000. Akože nejde o financie, ide o princíp. Oni si nedokážu priznať ani chybu a aj vlastne, keď sme nachytali toho nášho právnika pri klamstvách, neskutočných klamstvách. Ešte mňa obviňuje, že som mu písal zlé recenzie a podobné veci, čo som v živote nikdy nespravil. Asi nemá ani základné vlastne informácie o tom, že čo je ohováranie, očierňovanie a takéto veci. No a sťažnosť na advokátsku komoru dopadla tak, že nič v podstate. No, advokátska komora má vlastne rovnaké sídlo ako ten právnik, takže Takže to nemá význam, ale aj tak to má význam riešiť, lebo vieme, že ľudia majú neskutočne veľa problémov. Sú to buď problémy od typu, ja neviem, musím sa vysťahovať, alebo že končí mi nájom, ale ten prenajímateľ nevyplatí kaucie. Napríklad. Alebo ďalší problém sú práve tieto problémy s doktormi, s advokátmi. V podstate nám v priebehu 2-3 mesiacov už vlastne sa vzdali vlastne našej obhajoby 2 právničky. Áno. A vlastne ja to ešte to poviem, že mám taký pocit, že v tomto svete sa zažíva strašne veľa krivdy a ľudia radšej sklonia hlavu, ako to riešiť, hoci sú v práve. Ale boja sa, alebo sú zastrašovaní, alebo nemajú možnosti to možno že riešiť. Takže
my sme napríklad tým zlým rozhodnutím toho prvého doktora stratili zhruba 1,3 roka. A 1,3 roka v prípade toho, že je zamorený byt, je niečo, čo je vlastne už neriešiteľné. My sme sa tomu začali venovať potom hlbšie po rozhovore so skvelými doktormi, ktorým sa chcem aj takto poďakovať, bude to v nemčine tiež, z Barmherzigebrüd v Salzburgu. A to je oddelenie onkológie, kde vlastne stále patrím a tí ľudia, to sú, hej, skutočne so srdcom, ale to vidieť, že je tam iné zmýšľanie, hej. Tá druhá nemocnica to bere v podstate človek sa rovná číslo, kus a to je tak všetko. Vlastne v tejto druhej nemocnici, čo je vlastne inak postavená, že je viac kresťanská a podobne, ale to je nepodstatné, tí ľudia berú ľudí ako v podstate niečo výnimočné a snažia sa im zachrániť ten život. Fakt, to ste mali vidieť, keď môj onkológ vlastne sám povedal, že nevie, čo mi je, strašne ho to hnevalo. Volal hneď jednej profičke plúcnej lekárke a on povedal, že piatok má voľno, ale kvôli nemu príde do roboty. Chápete, proste to je úplne iný princíp. Nie, že príde za vami doktor tej druhej nemocnice a povie, že viete čo, my nevieme, čo je vám, choďte už kade ľahšie. No ale v dnešnom svete sa každý zbaví zodpovednosti za svoju a za druhých. No a vlastne je normálne, že fungujú také nepísané dohody alebo dohody medzi právnikmi, ľuďmi posudkovými, hej, nemocnicami, jednoducho môžete byť aj v práve, ale keď je za tým poviem, takéto machinácie a nekalé praktiky, tak... Jedna veľká sieť, oni sú poprepájani. Oni povedia, ja poznám toho, hej, že pýtam sa, že na čo vlastne existuje právo, na čo existujú tie všetky zákony a neviem čo všetko, keď to vlastne ide aj tak proti čestnému občanovi. My sme zažili napríklad, čo je ochrana údajov, hej, zákon. Ten je presne šitý pre mafiánov. Človek, aby nemohol mať ani drona, ani kameru, ani sa nejak chrániť, nemôžete točiť, fotiť, ale keď mafián príde, postaví sa pred vás, vyhráža sa vám, normálne zabitím, že vás odstráni, že pôjdete do väzenia, fotí si vašu ešpezetku, všetko, tak to je všetko v poriadku. Policajti vám povedia, no a čo to, každý si môže pred vás postaviť a toto povedať. Dokonca ešte kolegovi policajtovi urobila zo strany, lebo tá pani, čo sa nám vyhrážala, urobila toto, hej. A tak urobila aj kolegovia, začala sa smiať, proste to úplne, že čože. Vlastne, že hej, aj polícia, vlastne inštitúcie, ktoré majú byť na strane čestných ľudí, občanov, ktorí potrebujú pomoc, tak a mali by ich chrániť, tak vlastne im tú ochranu vôbec nedajú a ešte ich aj ohrozia v takýchto, poviem v takomto aspoň našom prípade, ale tak vidíme aj, čo sa deje na Slovensku, čo sa všetko odokrylo a odokrýva, čo sa týka justície a taktiež čo tam akože osoby, ktoré možno to aj mediálne sú známejšie, odhalili alebo ukázali na svetlo pravdy, čo celé roky zažívali zo strany prokuratúry a tak ďalej, vlastne teror, vyhrážania, vlastne šikana, prenasledovanie a nevzdali sa, klobúk dole takým ľuďom. Len nie každý má, poviem, nechcem povedať, či odvahu, či silu, alebo taký nejaký chtíč to riešiť, keďže áno, vo väčšine prípadov ten človek nemá ani financie. Hej, presne. Nemá tie možnosti. Ani my, v podstate my sme všetky financie aj doteraz dávame na právnikov a výsledok je, že tí právnici nás poslali kade ľahšie. Nevyriešili nič, práve že nás dostali do pozície, keď nás celá mafia úplne že odstrániť. Hej, poviem toľko, že nezaručuje vám, že platíte právnika finančne vlastne, aj keď je drahší, že nezaručí vám to, že sa niekde posuniete v tom prípade. Že... Teraz v podstate ide o to, že o čom bude tá naša stránka. Zo začiatku bude tam veľa informácií ohľadom našich prípadov. Chceme, aby sa to dostalo na svetlo sveta, že nielen Slovensko je presiaknuté nangretou a mafiou neskutočného rozmeru, ale nie len v podstate tou s drogami, s tou finančnou a čo vlastne daňové kradnutia a podobne,
ale aj cez tie nemocnice, cez tie, ja neviem, nájmy, čokoľvek. A práve preto sa snažíme to dať dokopy nielen po slovenskej stránke, ale aj angličtina, bude to aj po nemecky a možno aj po taliansky. Snažíme sa to dať dokopy s tým štýlom, lebo tento problém, ktorý je hlavne preto, že poslanci, ktorí zastupujú ľudí a sú volení, zvolili inú cestu, ako ochraňovať ľudí. A tá cesta je, že sú spriaznení s Nangretou a s inými takými zločineckými skupinami. Napríklad aj ten Bitcoin, čo je, tak to je vlastne, čo sme si prezistili, to je prepieranie mafiánskych peňazí, čo sú čierne, drogy, ja neviem, čierne, takéto zdaní a všetko možné. Tak vlastne oni si to preperú ako práčka a potom ich majú, v podstate si dajú vyplácať cez banky a podobné veci, takže všetky tieto veci treba konečne už stopnúť, lebo v živote tento svet už to nemôže viac vydržať. Tieto neprávosti, to čo aj teraz bolo na Slovensku, že Smeráci a Hlas, čo je vlastne to isté, Smerohlas, sa rozhodnú, že je nestranné referendum, prosím. Dvaja pandrláci, čo odkrádli celý štát, tak budú hovoriť, že nestranné referendum. To nie, že to pani Čaputová mala urobiť jednu vec, ani to nemala prijať. Jednoducho mala hneď povedať nie, ale tam sú tie bočné úmysly a dúfam, že to neprejde, lebo to sú úplne zbytečnosti. Tu v Rakúsku my sme skutočne už nevedeli, na koho sa obrátiť, lebo my sme išli tak ako čestný občan, hej, proste ideš najprv za tým človekom, s ktorým máš problém. Nevyriešilo sa. Tak ideš za tým, ktorý to má na starosti. Znova sa nevyriešilo. Ideme teda na úrady, kdeže, tak to je vlastne pobočka Nangrety. Kryjú sa navzájom. Potom sme to riešili cez políciu, kdeže nás obvinili z toho, čo vlastne oni páchali. Chápete, proste že ja v stave, kedy mám 4 operácie za rok, budem niekoho prenasledovať. To som asi nejaký Robocop alebo čo, Miška to isté v robote a nás obviňovali. Dokonca chceli od nás DNA. No, že sme otlačky a všetky ostatné veci. Fotiť si nás chceli už. Sme boli obžalovaní za niečo, čo sme vôbec nespáchali. Oni nemali ani jeden dôkaz. Očierňovali nás. Proste tá mafia je tak presiaknutá, že to je neskutočné. Ale reč peňazí, sila peňazí je taká, že štátnici, ja neviem, policajti, prokuratúra v Rakúsku, v Salzburgu, tak to všetko nemá problém, keď dostane toto, peniaze. To už je jedno, kto je vinný, nevinný. Oni napíšu tomu, kto tá mafia napíše, že kto je vinný. A to je akože úplne, že koniec. Hovoriť na Slovensku je to strašne neskutočné a ťažké, ale tuto by človek ani už neveril. Lebo my sme sa obratili fakt na veľvyslanectvo Slovenskej republiky. Tí sa nás snažili nejako pomôcť. Hej, proste v rámci ich kompetencií. Obratili sme sa na už ex-premiéra pána Matoviča. Ten tiež hneď kontaktoval isté osoby, ktorým tá osoba hneď nám dala vedieť, že čo a ako. To isté pán Kolár odpísal. Akože ja proti, áno, sú veci ako sú, ale musím uznať, že títo ľudia nám pomohli. Ako vieš, ako riešiť nejaké súkromie už týchto, to mi príde, každý človek proste má nejaké pozitívne stránky, negatívne stránky, nikto nie sme svätí, takže najprv by sa mal každý zahľadiť do seba a potom vlastne súdiť druhých. Takže my sme vďační, že ako taká pomoc sa nám dostala od tých ľudí, ktorí vlastne mali tú právomoc. Hej, lebo ako náhle sme hneď kontaktovali Bundesministra Kurza alebo pani Wagner či Nehamera, čo je minister vnútra v Rakúska, a dáte tam už vlastne to, že komunikujete s premiérom Slovenskej republiky, tak už vás trošku inak berú, hej? Jasné, že je to tam napovené, to si povedzme na rovinu, ale ide o to, že Viedeň sa nám snažila aspoň ako tak pomôcť. A výsledok zatiaľ je ten, že sú táto skupina obvinená a idú pred súd. Presne, vlastne dva dlhé listy smerovali do Viedne aj s dôkazmi a so všetkým, takže
sme vďační, že aspoň tam zakročili, lebo v tom Salzburgu, bohužiaľ, to je hniloba. To je úplná čistá hniloba. Nepohli by sme sa asi nikde, len je to ťažko uveriť, lebo Salzburg je vlastne v Rakúsku, áno, ale vyzerá to tak, že mafia tam má dosť tie svoje korene. Bohužiaľ, vlastne to sú potomkovia. Vieme o tom, že druhá svetová vojna ako skončila. A to okolie, prečo je tak bohaté? No pretože Hitler tam mal naznačené drahé veci, kultúrne, ja neviem, obrazy, čokoľvek. A hneď po vojne to rozkradli. A zrazu tam máte veľa ľudí z Ferrari, Porsche, čokoľvek, ale ako je to možné? V podstate, keď v Rakúsku tiež funguje taká, že diskriminácia nepísaná, hej? Rakúšan dostane pracovné miesto a dostane úplne iný plat ako Slovák. Alebo ako Maďar, alebo ako ktokoľvek. Rakúšania teraz sú v koncoch, lebo oni nevedia robiť. Oni len sedeli na zadku a cudzinci na nich robili. Teraz, keď sú tu cudzinci není, tak majú problém. Ako všade sú výnimky, ja som mala tiež v práci rakúskych kolegov, a hlavne aj študentov, čo si privyrábali tak šikovní, naozaj, že všade sa nájdú takí aj takí, ale viete, to moje nadšenie z toho roku 2016, keď som tu došla v lete, našla som si prácu, ja som sa tešila z toho, že som v Rakúsku a že to má človek iné možnosti a vlastne taký iný svet, ale počase človek sa aj snaží vo všetkom, aj po tej jazykovej stránke nejako sa poviem, že integrovať a tak ďalej, ale keď vidíte, že stále vás nemajú ako nejakých cudzincov a stále nemáte tie právomoci alebo takéto niečo, tak vás to tak sklame, hej, že aj sa snažíte, ale že tá snaha sa nevidí, ale vravím, že... Ide o to, že týmto bojom, že to chceme dať na svetlo sveta, chceme dosiahnuť rovnoprávnosť. Aspoň akú takú rovnoprávnosť, lebo aby nás brali za nič. My im tu robíme všetko a v podstate nám dajú minimálne mzdy. Dobre, to je prvá vec. Druhá vec je tá, že prístup. V podstate, prepáčte, ale toto je 40. roky minulého storočia. Aby súdy rozhodovali podľa toho, že to je čisté diskriminácie, že pravda neexistuje. Ich jediná pravda je, ty si cudzinec, ty nemôžeš nič, ty buď šťastný, že si vôbec tu. Hej, že pracuj a buď ticho, hej. A preto, keď sme počuli od veľa ľudí takéto veci, že nepravosti, máme toho dosť. Chceme to dať spraviť tak, že vlastne dáme dokopy nejakých fakt profíkov, či aj z kriminalistiky. Máme pár ľudí, ktorým už môžeme veriť. Ďalej môžeme aj nejakých doktorov, ktorým môžeme veriť. Sú ľudia, ktorých vlastne chceme urobiť okruh dôvery, sa dá povedať, a aj toho, že vlastne tá antimafia bude to, že, ja neviem, tento človek má problém, ja neviem, s nájomcom a potrebuje to vyriešiť, alebo tak s prenajímateľom a v podstate potrebuje to nejak vyriešiť. My už vieme, ako na to. V podstate my sme už komunikovali Mitschutzverband a čokoľvek, čiže my už vieme, ako na isté veci, a spoločne vieme postupne mať väčšiu silu a tým pádom aj viac dokázať. Musí sa to očistiť a to nie je len, že Rakúsko, tá Nangreta je všade, v Nemecku, kdekoľvek. Len tu sa všetci hrajú na to, že nie, kdeže toto krásna krajina, ktorá vlastne všetko je skvelé. Až tak je to skvelé, že sme sa dostali do stavu, kedy si vymyslia prípad a prokuratúra vás chce obviniť a súd zavrieť za nič. Takže taká krása to je. A hovorím, že Miška bude mať na starosti tú nemeckú verziu, ja slovenskú. Uvidíme ešte anglickú. Máme tam, že vlastne nebudeme konkretizovať lodi, lebo nechceme ich ohroziť. Hej, proste my to chceme robiť týmto spôsobom, aby sme boli čo najďalej od mafie a aby sme čo najmenej ľudí ohrozili. Hej, lebo ide o to, že človek, keď sa ocitne v nejakej situácii a obráti sa na všetky kompetentné úrady a ani vlastne žiadna tá inštitúcia mu nepodá tú pomocnú ruku, aj keď by mala, tak chýba niečo také, kde by našli, poviem to, útočište, kde niekto, kto by sa za nich postavil a vyriešil ten ich problém, ktorý nemajú ako riešiť alebo nevedia ako riešiť, lebo tie kompetentné orgány im vlastne v tom vôbec nechcú pomôcť. Takže tak nejako.
A toto mám všetko vlastne prípravnú verziu, preto aj Mišku trošku upozornil, lebo tam sa už potom tá kamera trošku kýve, musíme to vyriešiť potom so statívom a podobne. Ospravedlňujem sa fakt za nejaké chyby a ostatné veci, ale ja som to robil vlastne cez noci, keď mám ťažký kašel a ledva tak som aj to video robil vlastne cez tie noci. Cez deň v podstate ja odpadnem a neexistujem, mám v podstate offline. Hej, veď nedávno sme boli pri pľúcnej doktorke, takže robili nejaké vyšetrenia Pálkovi. No Boh vie, čo to nevyzerá s tým, lebo tá jeho kapacita pľúc je... Hej, aj má vlastne poškodené pľúca, takže tie chemikálie, ako viete, v našom byte... Tomu sa budeme vedovať vlastne v ďalšom videu. Toto prvé video je také vstupné. Také úvodné, áno. A týmto vlastne oslovujeme všetkých, ktorí majú zaozaj tiež podobné situácie alebo riešia niečo, s čím si nevedia rady, tak ľudia nech sa na nás obrátia. Máme tam vlastne už aj mailovú stránku to je antimafia@antimafia.at, kde skutočne môžete napísať čokoľvek, bude to len medzi nami, dôvera, hej, proste nebudeme nikomu nič dávať najavo. Keď budeme vedieť, môžeme vždy poradiť. A aj takto chcem osloviť ľudí, ktorí sú, že vedia nejak pomáhať, tak ľudia môžete nám napísať a nejakou formou sa dohodneme, že áno, že vás oslovíme, keď je nejaký problém a vy ste v tom odborník, že vy ste nám vedeli pomôcť. Fakt ide o to, že musíme už konečne to všetko zmeniť, lebo to je už navracanie, čo je toto všetko. Či na Slovensku, Nemecku, na celom svete. Pre všetkých sú najviac peniaze a statky. Ľudská dôstojnosť, spravodlivosť, čestnosť je nič. Skutočne tento svet je úplne rozvrátený. Na piedestál sa dostávajú veci, ktoré nemajú byť a to, čo bolo na piedestále, tak tí chorí ľudia zhadzujú. Proste tento svet už musí sa zmeniť a my tomu musíme prispieť a výraznou mierou. Lebo tá neprávosť a krivda, to sa odzrkadľuje vo všetkých rovinách a oblastiach života, či pracovnej. To všade zažívate jednoducho. Podľa mňa každý si niečo zažil, alebo aj čo ti rozprávali priatelia. Takže nemôže to takto fungovať. Tak. Takže na dneska by to hádam aj stačilo. Nevidím tu nejaké otázky od vás. Keď nejaké máte v kľude, ako som spomínal na tú stránku, môžete prísť, buď napísať nejaký odkaz, je tam možnosť nejakého formulára, alebo aj na tú e-mailovku antimafia@antimafia.at. Na dnes sa s vami lúčime, môžeme takto každý týždeň sa stretnúť a porozprávať sa. Vždy, čo bude nové, poprípade, ak budete chcieť niečo prebrať, sme tu pre vás a verím, že sa postupne vytvorí väčšie publikum a aj vlastne viac ľudí, ktorí budú mať ochotu, nielen ochotu, ale budú chcieť robiť niečo pre zmenu toho, čo sa deje v tomto svete. Hej, lebo vieme, že je veľmi veľa ľudí, ktorí zažívajú tú neprávosť a také jednanie, ktoré nie je v poriadku. Takže podávame tú pomocnú ruku a tešíme sa, keď nás kontaktujete a keď sme vás vlastne oslovili. Takže ešte raz vám ďakujeme, prajeme vám krásny víkend a o týždeň dovidenia. Hej, ahojte, všetko dobré.